Nádej zomiera posledná. Tipy na reštart do života, ktoré všetko zmenia. Nádej je takéto svetlo na konci tunela, ktoré ľudí drží na ceste, hoci nie je priaznivá a pod nohy padajú ťažké prekážky. No a niekedy, keď síl ubúda a prichádzajú čierne myšlienky, je nutné nádej posilniť. Ak vás prevalcovala realita, prišli ste o istoty, čelíte ťažkým životným situáciám, podelíme sa s vami o tipy, ako sa pozbierať a znova vykročiť. Ako sa reštartovať a urobiť rázny krok vpred, to sa dozviete práve teraz. Ako teda na to? V prvom rade je nutné znovu obnoviť svoju mentálnu silu, bez ktorej sa nedajú prekonávať prekážky. Samozrejme, že spánok, oddych a zdravý životný štýl tvoria základ patriaci k obnove fyzických síl. Pričom fyzická vitalita má vplyv aj na tú mentálnu, to však nestačí. Netreba podceňovať silu nádeje, ktorá človeka ťahá vpred, no zároveň ide o to, aby si nevytváral falošné ilúzie. Tak čo, pustíte sa s vervou do zdolávania prekážok? Mali by ste, pretože za nimi vás reálne čaká niečo dobré. Nádej ide ruka v ruke s vierou. Tá však nemôže byť slepá a mala by rešpektovať východiská toho ktorého človeka, jeho možnosti, schopnosti a podobne. Nádej pomáha vytrvať v úsilí, motivuje a chráni pred prepadom do negatívnych myšlienok, preto je jej posilnenie, a to najmä v kritických situáciách, také kľúčové. Nádej vyžaduje pozitívny postoj, to rozhodne, no k tomu nevyhnutne potrebuje aj akciu. V prvom rade treba nájsť malé svetielko nádeje aj vo veľkých ťažkostiach a aktívne hľadať možnosti riešenia problémov. A to preto, lebo len pozitívne myslenie bez potrebnej akcie nepomôže. Inak povedané, len čistý optimizmus je neefektívny. Ako sa reštartovať bez plánu a postupných krokov? Ťažko, keďže cesta, po ktorej ste doposiaľ v živote kráčali, sa pravdepodobne dostala do slepej uličky, je na čase zrevidovať svoje hodnotové priority a urobiť si nový plán. Je dôležité načrieť hlboko do svojho vnútra. Ujasniť si, čo vlastne dáva vášmu životu zmysel. Po ozrejmení si tejto kľúčovej priority naštartujete aj svoju cieľavedomosť a budete schopní dať do naplnenia daného cieľa maximum. Nekopírujte bezducho druhých. To, čo je zmysluplné a funguje u vášho známeho, nemusí automaticky sedieť aj na vás. Upokojte sa a dajte si čas na zamyslenie. A okrem racionálnej analýzy vašich možností a schopností zapojte aj emócie. Tie sú dôležité pre postupné plnenie čiastkových cieľov, ktoré si stanovíte. Vtedy, keď bude ich naplňanie sprevádzané naozaj radostnými pocitmi a nepôjde len o akési vyčiarknutie si ďalšieho bodu zo zoznamu po jeho realizácii, práve vtedy ste našli svoj nový správny smer. Nasmerovať sa musíte vy sami, ak to za vás urobí niekto iný, ktorého zámery ani len nemusia hrať vo váš prospech, ľahko znova sklznete niekde, kde ste byť nechceli. Ďalej si starostlivo vyberajte, čomu budete venovať svoju pozornosť. Minimalizmus nie je len riešením pre domácnosť, ale aj pre dušu a celkový psychický stav. Takže menej je viac a dbajte najmä na kvalitu toho, čo prijímate a toho, čo je vôkol vás. Minimalizmus ako cesta k jednoduchšiemu a bezstarostnejšiemu životu je však aj o redukovaní zbytočností v akejkoľvek podobe. Minimalizujte i nadbytočné informácie. Selektujte, čo je naozaj dôležité, od toho, čo je navyše a iba vás zahlcuje a preťažuje. Týka sa to napríklad množstva toxických správ smerujúcich z médií aj zo sociálnych sietí. Vyhýbajte sa multitaskingu, ktorý berie pozornosť a vysiluje. Činnosti si plánujte krok po kroku. Nechcite urobiť všetko naraz. Keď už viete, čo robiť, ako vaše ciele dosiahnuť, nasmerujte na to svoju energiu. Bude rásť aj nádej a motivácia pokračovať v nastúpenej ceste. Nádej posilní, ako sme už spomínali a ešte raz to zopakujeme, i dávanie si malých čiastkových cieľov smerujúcich ku konečnému očakávanému výsledku. Malé krôčiky zvládnete ľahšie a podporia nádej pri dosahovaní hlavného cieľa. Bez čiastkových cieľov býva priepasť medzi tým, čo je a tým, čo by malo byť, hlboká a odstrašujúca.
Pokiaľ daný spôsob dosahovania cieľa nefunguje, neobviňujte sa, ale hľadajte novú cestu. Nebojte sa požiadať o pomoc. Z nadobudnutých skúseností sa poučte. Posilnite sa pochvalou po dosiahnutí čiastkového cieľa a pripomínajte si aj minulé úspechy, pokojne si ich aj spíšte. Chráňte si svoje hodnotové hranice, ale pravidelne opúšťajte svoju komfortnú zónu. V záťažových situáciách je pre nadobudnutie psychickej sily priam nevyhnutné, aby ste boli najmä s tými ľuďmi, ktorí vás nabíjajú pozitívnou energiou, ťahajú hore a inšpirujú. Veď napokon, ako nabrať psychickú silu, keď nie práve vďaka optimizmu, pozitívnemu príkladu a motivácii, ktorou môžu byť aj druhí ľudia? V neposlednom rade chráňte svoje hodnotové hranice. To samozrejme znamená, že na niektoré veci budete musieť povedať aj rázne nie. Akceptácia všetkého, čo vám kto posúva, hovorí o nevyladenosti osobnej hodnotovej sféry či prílišnej mäkkosti. Pre druhých to síce môže byť sympatické, ale mnohí vašu ústretovosť i radi zneužijú. Zmierte sa s tým, že nemôžete vychádzať v ústrety všetkému a všetkým. Požiadavky, nároky či návrhy treba, metaforicky povedané, dôkladne preosiať cez vlastné hodnotové sito. Na druhej strane by ste však do svojho života mali sami vniesť čerstvý vietor plný inšpirujúcich podnetov. To znamená, že sa odhodláte aj na radikálnejšie kroky a opustíte svoju komfortnú zónu, v ktorej sa síce cítite bezpečne, ale už vám nič nové neprináša. Zbavte sa svojho strachu a skúšajte po troškách. Začať môžete napríklad s dokonaľovaním si schopností, ktoré doposiaľ ležali ľadom. Dávajte si každý deň aspoň jeden menší cieľ, ktorým prekročíte komfortnú zónu, ale zároveň bude korešpondovať s vašimi hodnotovými hranicami, ideálne ich ešte viac posilní. A vy budete okrem iného na seba aj pyšní. Buďte tu a teraz. Koncentrácia na prítomný okamih je vo všeobecnosti kľúčom k riešeniu problémov. Potrebujete sa sústrediť, preto sa zbavte dekoncentrujúcich informácií a rovnako je užitočné vnútorne sa prenastaviť na aktuálny moment. Bez záťaže pochybení z minulosti, z ktorých ste sa poučili a odpustili si, a obáv z budúcnosti, ktoré sú často zbytočne prehnané, sa hneď kráča jednoduchšie. Nebuďte na seba prísni, ale ani mäkkí. Keď vhupnete do problémov a ťaživých životných situácií, stáva sa, že na seba vyvíjate enormný tlak. Samozrejme, je to preto, lebo sa chcete čo najrýchlejšie dostať z tohto nepríjemného bodu. Nikto vám však nezaručí, ako dlho bude núdzový stav či osobná kríza trvať. Preto, obrazne povedané, zvoľte namiesto šprintu na krátku trať radšej maratón. Stabilné tempo má prednosť pred rýchlosťou. To je najlepší prístup k tomu, ako nabrať psychickú silu, ale predovšetkým k tomu, ako s ňou šetriť a rozložiť na dlhšie časové obdobie. Buďte sami k sebe súcitní a neprekračujte hranice svojich možností a schopností, aby ste sa dobrovoľne neoberali o vnútornú silu a nedopracovali sa, nedaj Bože, k vyhoreniu. Nezabudnite sa venovať aj sami sebe, nielen problémom, ktoré potrebujete zdolať. Užívajte si maličkosti všedných dní. Na druhej strane si ale nedovolte unikať do príliš rozptylujúcich aktivít a zábav, ktoré vás môžu na vašej ceste za lepšími obzormi zásadnejšie zabrzdiť. V tomto druhom spomínanom extréme by ste totiž nemali dobrý pocit ani sami zo seba. Páčilo sa vám video, dúfame, že vám pomohlo. Budeme vďační za palec hore a odber. Ďakujeme!